Ahojte, po veľmi, veľmi, veľmi dlhej dobe je pol osmej a ja som že sama doma, respektíve dieťa mi spí, manžel je preč, čiže to a pes strašne chlípe. Prvý krok, ktorý spravím je ten, že upracujem kuchyňu. Ešte ma čaká poupratovanie obývačky, ale potrebujem teraz nafotiť jednu spoluprácu, takže idem nafotiť spoluprácu. Respektíve ani nie, že nafotiť, ale pripraviť stories. Konkrétne sa jedná o spoluprácu s firmou Henkel, od ktorej dostávam pravidelne balíčky a teraz som dostala balíček s kozmetikou NAE. Nebudem to čítať, je to po taliansky, ten celý názov. Musím si najprv prezliť, lebo mi je to fakt horko. Toto je rozhodne lepšie. Priznám sa, že dneska to bola úplná rýchlovka, väčšinou to netrvá takto krátko nafotiť nejaký content. No a možno prefotím tie fotky zajtra, keď bude krajšie svetlo, ale pre istotu som ich chcela mať v zálohe aj takto. Keďže mám taký dobrý čas 9:15 a vy to vidíte až niekedy o 11:00, chcela by som vyskúšať napiec cviklové brownie. No, položím si vás sem, aj keď vyzerám hrozne z tohto uhla. Beet, root, brownie, sugar free. Sugar free, chocolate and beetroot. Lenže, ja keď počujem, že sugar free a chocolate, tak mi to automaticky pripadá ako totálny oxymoron. Á, to je nejaká proteínová. Akože toto znie dobre, len neviem, či to bude dobre. Idem vyskúšať, že či mi funguje môj Nutribullet, pretože naposledy som v ňom robila hazelnut. No, tie gulaté oriešky hnedé, z čoho sa robí Nutella. Fucking hell, lieskovcové maslo. Domáce som robila. A prestal mi fungovať Nutribullet, takže neviem, či som ho nepokazila. Ak to nebude fungovať, tak už je to druhý mixer, ktorý som pokazila. Funguje. Ježiš, hrozne sa teším. Hrozne sa teším, že funguje. Takže to znamená, že ideme spolu piecť beetroot brownies. Veľmi sa teším, ako môžete vidieť. 1.5 cup cooked beetroot, ako... No dobré, počkať. 1.5. 1 cup je 128, half cup je 64, čiže 128 plus 64 je 100, to je 2, jednotka, 172? Nie. 192? 192, no, dobre, aj na druhý pokus som to dala. 192 gramov, okej. Okay. To je trošku trápne, ja viem, som žena, dospelá, mám dieťa, mám manžela, mala by som sa vedieť postarať o rodinu. A aj to viem, ale repu som v živote nevarila, pretože neznášam repu. Takže tu mi asi nepovedia, ako mám uvariť tú repu. How to cook beetroot. Tri metódy existujú, no tak potom, jak by som mala vedieť, ako sa to robí. Beets for really long time. 30 až 60 minút sa varí repa. Seriously? Stalo sa mi to zdanie strašne málo tej repy. Milujem inak to, že som ho poupratovala celú kuchyňu a teraz sú bez zase bordel podľa mňa. Bude to podľa mňa brownie fakt, že pre... jedno dieťa. Ani nie, že jedného človeka. Je toho proste strašne málo. Nevadí. Možno keď to bude hnusné, tak mi to nebude ľúto vyhodiť, keď toho bude tak málo.
Je 20.36 a ja nemám ani, že čo značať tým večerom. Idem strihať nejaké videá, nech môžem dať niečo von zajtra ideálne. Čo iné to. Možno toto video postriham a dám ho zajtra večer von. Dnes je štvrtok, dnes je Germany's Next Top Model a zmeškala som iba 10 minút alebo koľko, 20. Môžem si to pozrieť bez Viktora? Aj si by som si to nemala pozrieť bez Viktora. Počkám a zajtra si to pozrieme spolu. Dostiahla som inak dnes 10 000 sledovateľov na YouTube a mám z toho obrovskú radosť, lebo bol to taký môj cieľ na tento rok a fakt som si nemyslela, že ho dosiahnem už teraz, v podstate v polovici roka. A hlavne veľa ľudí mi hovorí, že tým kontentom, ktorý ja robím, to proste ide pomaly a tak ďalej, ale akože ja nemám proste problém s tým, že to ide pomaly. Ja som rada, že to ide pomaly, lebo reálne sa pridávajú proste naozaj iba ľudia, ktorí majú naozaj záujem o to, čo robím a proste naozaj to cenia a naozaj ich to baví, takže ja si to strašne vážim, že je nás už spolu 10 tisíc, na Instagrame skoro 17 tisíc, na podcastovom kanáli, ktorý ešte neexistuje ani mesiac, už 2 tisíc. Takže ja som tak šťastná z toho v poslednej dobe a jasné, pre niekoho sú to možno iba čísla, ale pre mňa to proste nie sú čísla, pre mňa sú to ľudia. Takže ďakujem. Ak patríte k môjim odoberateľom, fakt vám veľmi, veľmi, veľmi pekne zo srdca ďakujem. Ak k ním nepatríte, tak sa k ním kľudne môžete pridať. V tomto videu vyzerám inak hrozne. Mala som hroznú pleť, nepila som vodu, bola som nevyspatá a úplne som nešťastná z toho, ako tam vyzerám. Akože, nie som nešťastná, ale serma. Nie, že by som v tomto vlogu vyzerala veľa lepšie, ale aspoň pleť nemám peň do gabanu. No, idem skontrolovať s vami tú repu. Jediné, čo som inak neumýla počas toho krátkeho upratovania kuchyne je sporák, ako môžete vidieť, lebo som vedela, že budem niečo robiť. No, ešte je úplne tvrdá. Aha, kto sa prišiel potúkať. Kukuk. Na dečku pekne. No, idem skontrolovať tú repu zase, lebo už sa tu rozvoniava. Ježiš, tam nie je žiadna voda. Asi preto to rozvoniava, lebo sa to pripieklo, nie? No, dobre, ale už je taká, podľa mňa. Ups. Predtým, než budete súdiť moje variace schopnosti, tak prosím vás, choďte si pozrieť staršie vlogy, kde varím veci, ktoré viem variť, kde robím sushi, alebo kde varím cibulovú polievku, alebo tak ďalej. Nie som taká mantava a viem variť a viem variť fakt dobre. Dnes je inak prvýkrát, čo Viktor išiel niekam sa socializovať s nejakými kamarátmi. Doteraz skoro vlastne, čo skoro? 3 mesiace už to sú pre nás vlastne. 3 mesiace sme boli zavretí doma a s nikým sme sa nestretávali. Ja ani nemám nejako v pláne sa začať stretávať, asi až keď budem točiť podcasty osobne v novom štúdiu. Je to inak novinka, budeme mať nové štúdio, ateliér, zároveň taká pracovňa a zároveň štúdio na nahrávanie podcastov, z čoho sa strašne teším. Som hrozne rada, že sa nám to podarilo zohnať a mám z toho proste hroznú radosť, lebo je to... Teraz som si zadrbala tričko repou, super. Je to proste taký splnený sen pre mňa, mať takýto vlastný kreatívny space. Neviem, mám z toho proste úžasný pocit. Tá pani na tom Pintereste Ježiš, zabudla som tam dať coconut oil ešte. Ups. 1 kap je 216, čiže 324. Preboha. To mi, akože absolútne mi to nevychádza. Má to úplne, že červenú farbu. Tam pridám ešte kakao. Idem znovu mixovať. Za 9 minút inak začína premiéra prvého videa od Harryho Jowseyho z Too Hot to Handle a idem ho pozerať. Absolutne mi nejde do hlavy, ako to môže mať takú krásnu bledoru. Seriously? Nechápem, ako to môže mať takú bledoružovú farbu, keď som tam teraz dosypávala proste kakao navyše. Strkám do truby. Nestrkám, musím tam dať dĺžku. Strkám do truby. Veľmi som zvedavá, aké to bude. Dala som to piecť, je to 25 minút, je 10 hodín. Neviem, koľko tam svieti, dokonca podľa mňa nejakých 6 minút už iba. Už to tu tak začína sladko rozvoniavať. Takže možno
bude predsa len dobrá tá brownie. Poďme to skontrolovať. No. Pípa to síce, ale nie je to ešte a mám také obavy trošku, že to ani nebude tak skoro, lebo som tam podľa mňa nadrbala strašne veľa toho kokosového oleja. Ale podľa mňa to bude iba taká tekutá, divná olejová vec. Ale pekne to vonia. A kto stihol prísť už domov? 23.05. 59 som už bol dole. Ale však to je dobrý čas. Kedy som ja typovala, že prídeš, tak si prišiel. Sa mi páči. Aha, čo doniesol Mr. Zvonček? Nie, nie, nie. Aký si poke? Neviem, čo je poke. No tiež toto. Som tam bol za debila, lebo ja som povedal, že to je taký šalát. On že, to je poke. Takže šalát? Poke. Poke. No a čo si povedal, že tu vonia? Že tu strašne dobre voní, keď som sem vošiel. To je vôňa tej cviklovej brownie. Už som ju vytiahla, len som to nenatočila s vami, lebo som akurát prenašala videa z karty do kompu. Ale ešte som ju neochutnala ešte v plechu, takže budete pri tom. Ale myslím si, že nie je dorobená. Myslím si, že to strašne olejové a také... Po nemecky sa povie, že mačiš. Jak to povieš po slovensky mačiš? Vieš, také, no, také rozmočené, také... Mačiš. Zapli sme si Vikingov a pozeráme konečne časti, ktoré sme predtým nevideli. A takto vyzerá ten brownie. Toto je dobodané odo mňa, čo som skúšala, že či je to hotové. No, koláč tmej bude, lebo proste som tam dala príliš veľa toho oleja a ono to vôbec tak nenabobnalo. Zlatinko, nesiem ti dezert dnešného dňa, cviklový trhanec. Je to totálne mačiť. Dobre to je. Len je to mačiť. Ja mám rád mačiť. Uj, ja neznašam mačiť. To je niečo medzi pudingom a koláčom, prosím. To už by takou čokoládou bolo. Hej, to by som chcela, ale to by nesplňalo bezcukrovú funkciu. Nevadí. Na budúce, dobre? Je to sladké inak. Chceš nejak ukončiť tento vlog? Ľúbime vás.